Prestávne body, prosím vás, pekne, sa neopýtate? No prečo by som sa mal pýtať? Či si súhlasíme, čo keď náhodou si nesúhlasíme? Ďakujem, vidíte, toto sme pokryli, toto. Oslovujete niečo? Nie, ale... Čo ste pili teraz? Niečo oslovujete? Treba som sa oslovujete niečo, alebo nie? Alebo oslovujete? Neviem, čo by som oslovoval. Neviem, prídete? To prečo hovoríš? Ja sa pýtam. Spýtajte sa svojho majiteľa. Čo sa mám spýtať? Že či je trezvý. Pýtam sa. Neprovokujem, môžem sa pýtať. Pán to je politik, tak sa môžeme pýtať. Sme tu na pôde parlamentu, že nie som prejdel domov. Nech sa páči. Ale máte dobrú náladu, sa mi páči. Ja sa vás aspoň pýtať, čo hovoríte na ten včerajší návrh pána Andruska, že by vás vaše návrhy... Ale je to nejakom... Nech sa páči. Dobre. Super. Super. Pekné topánky máte. Máš ešte niečo? Pani poslankyňa, neviete? Niečo oslovujete? Chcem sa vás opýtať. Prosím? Či iba niečo oslovujete, alebo máte... Prečo by sme mali niečo oslovovať? Čiže ja sa slušne pýtam. Nech sa pýta. Kľudne si pochopil. Chcete ešte? No? Pýtať. No ale neviem, čo mi Alebo fotiť, alebo... Fotiť by sme... Aj mňa. Aj môž. Ježiš, vy ste zlatí. A keby ešte aj kolegovia vložili, tak by ste... Si na mňa, keby ste pekne. Poďte si koľko chcete. Perfektné. Keby sme radi. Spokojní ste? No? Ešte niečo? Nič, asi stačí. Ďakujeme. Aj my ďakujeme. Perfektné, čo ste... sa... Ja som sa chcel opýtať, čo tam má pán poslanec. Som myslel, že tam niečo má ešte. A vy ste kto? Vy ste Ja som novinár. ešte alebo čo ste vy? Vy ste novinár. Vy si myslíte, že ste novinár. Ja som to myslím. Ale vám to nepríjme vám spovedať, nie? Vy ste odborní. Chcete ešte niečo? Nie, ale ďakujeme vám pekne, ste veľmi zlatí. Ako úplný teror, rozumiešte hore. Ja som normálne Som sa hambila na pohode. vašom Ale mieste. ako vás terorizuje? Nie, to nie je pravda. Ja by som sa hambila na vašom. A čo konkrétne my robíme teraz? Čo robíme? Neviem. A čo robíme, prosím vás? Neviem, keď sa pozrite na svojho šéfa, on je triezvy podľa vás? Je v pohodlku. Ja môžem to o vás tvrdiť, že vy... Však môžete. Ja dávam otázku, ja to nekonštatujem, ja sa pýtam. Vy ste kto? Ja som novinár. A kto ste? Predseda, nemá nič. Denník. Kto ste? Poďte, posúť. Ja? O nič. Nemá Nič? Nič.